Úplne povedať, nečakali sme, že uspejeme teda ako celkový víťaz, takže sme veľmi rádi, veľmi potešení a motivuje nás to aj celý náš tím do ďalšieho effortu v ďalších rokoch, aby sme sa umiestnili snáď v budúcnosti aj v hlavnej kategórii. Podľa mňa je to jeden z elementov, je samozrejme pre začínajúce firmy je ten aspekt nejakej takej recognition, marketing, hej, sme vo fáze, keď rastieme, hajrujeme veľa ľudí, takže aj to verím, že je niečo, čo nám prinesie hodnotu, ale je to najmä motivácia pre nás a celý náš tím do ďalšej práce. Ja by som odpovedal možno z takého nášho pohľadu, z takého early stage startupu, kde je to vždy o nejakom vytvorení komunity, networkingu, aj možnosti porovnávania medzi rôznymi firmami. No a práve takéto typy, neviem, či súťaží alebo rebríčkov je naozaj taká zaujímavá platforma, obzvlášť keď je to pod záštitou firmy ako Deloitte, ktorá má teda naozaj široký prehľad o trhu, technológiách a podobne.